A vítam vás pri novom videu. Dneska si zahráme Bobby Playtime, klasika, druhá časť. V minulej časti sme sa tam dostali. No to je jedno, poďme na to. No dobre, už pokračujem. Počúvajte krásne, užite si video. Ako sa mám dostať ja von? Nič sa tu nedá robiť. Nič. Pomoc! Haló! Je tam takto! Ono to fakt fungovalo. Ďakujem. No dobre. Takže. A teraz by som mal vymyslieť, ako sa vám stane to dostať. To fakt neviem. Hugi? No čo je s tebou? Hugi, žiješ? Haló? Žiješ? Haló? Žiješ? Hugi! Teraz si zahráme 3 hry. Prvá bude. Musíš ma nájsť. Schovávačky. Vieš? Keď ma nenájdeš do minúty, tak ja zjem. Budem to odpočítavať a budem hovoriť. Keď si blízko, budem hovoriť teplo a keď si ďalej studeno. No dobre, zatvoj si oči a počítaj a idem sa skejť. OK, Hugi, OK. No tak sa otoč. Dobre. 1. Dokoľko sa má počítať, Hugi? 10. Do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Už to je. Je ten Hugi v kietke. Teplo. Teplo. Studeno. Studeno. Teplo. Teplo. Studeno. Studeno. Teplo. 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 Našiel si ma. Dobre. Za to ti dávam 1 kľúč ku dverám, aby si sa dostal von. Dobre? No dobre. Tak mi ho teda daj, Hugi. Počkaj, musím ho hľadať. Počkaj. Už to bude. Čo ti to tak trvá, Hugi? Čakaj. Prvý kľúč je tento. Ďakujem. Dobre, takže teraz máš prvý kľúč. Druhá hra spočíva v tom. Musíš proste sa dostať do tohto sejfu. Keď vybuchne bomba. Aká bomba? Táto bomba. Atomovka? Veru, atomová bomba. Musíš sa do toho sejfu dostať. Niekde bude v takej krabici s
gejká bomba, ktorou odpáliš safe a dostaneš sa tam a peniaze dáš mne. A za tie peniaze ti dám kľúč. Naozaj? No dobre. Budeš mať na to takú minútu a pol. Potom ti dám kľúč. Dobre? Dobre. Teda Hugi. No dobre. Takže hra sa spočíva teraz. Neviem, skúsim túto krabicu. Nič. To. Nič. Nič. Tu. Mám ju! Tebe sa dá ako darí. No teraz to musíš odpáliť. Ach ja, teba nikdy neporazím. Tam sú rejzie. Zober si tie peniaze. Aké krabici boli? Jaj. Tak. Peniaze. Ďakujem za tie peniaze. Teraz ti dám ďalší kľúč, aby si ušiel. Je to karta. Ďakujem, Hugi. Kartou otvoríš dvere. No dobre, aká je ďalšia hra teda, Hugi? Ďalšia hra spočíva v tom, musíš ísť proste hore a tam nájsť moju ženu, Kissy Missy. Keď ju tam nájdeš, tak ti dám za to posledný kľúč. Dobre? No dobre. Čakám tu. Dones mi ju sem. OK. Idem radšej s tebou, dobre? Chod za mňou. Ja pôjdem na strechu. A ty ma tam. A ty mi tam donesieš Kissy Missy. Jasné? No dobre, tak ideme tam, ľudia. On to musíme otvoriť ešte samozrejme, no. Tak poďme na to. Už to je. Tak tu ideme hľadať. Tu. No, tak neviem. Ja vám to tu, ľudia, strihnem a ja to tu prehľadám. A ozvem sa vám, keď ju nájdem. Dobre, ľudia? Už som ju našiel, ľudia. Tu je Kissy Missy. Pod za mňou, Kissy. Ok. Teda, Boh je, čo ma tam bude čakať. To som fakt zvedavá. Tak idem tam. Ozvem sa vám, ľudia, keď pôjdem na strechu. No dobre, ľudia, sme na streche. A kde je ten Hugi? Hugi! Kde je Hugi, Kissy? Pozri sa za sebou. Hugi? Prečo si zrazu normálny? Prečo? Wow! Si fakt super, Hugi.
si dávajú pusu. Fuj. To je fakt super. Teraz tu, kde si odhoď dole. Dobre. A daj ju naspäť, kde bola. A kde bola? V krabici. Je to iba model taký, dobre. OK, Hugi. Tak ja tam idem doviesť. Čakaj tu, počkám na teba. No dobre teda. Tak ja idem dole. Dajte sa do tej krabice, tak to je ľahšie, než som si myslel, ľudia však. Dám. Tak už je tam. Zase sa vám ozveme, keď pôjdem na tú striechu. No dobre, už ideme. A naozaj, čaká tu Hugi Wugi. No dobre. Vidíš ma, dávam ti posledný kľúč, ktorý použiješ. Bombu mi daj radšej, dobre? Ty si ju položil! Nie! Neboj sa, už som ti ju dal. Ďakujem. No to je jedno. Dám ti posledný kľúč. OK? OK. Dávam ti peniaze. Díky. Dobre, posledný kľúč. Už ho mám. Idem ti ho dať a môžeš to použiť. Tu ho máš. Tak ďakujem. Čakám tu. No idem s tebou, pod so mnou. Dobre teda. Teraz zatvoríme túto miestnosť. A poď použiť ten kľúč teda. Všetky tie kľúče. No dobre. Teraz idem skúsiť odomknúť dve teda ľudia, tak čakajte. Tie kľúče ľudia nefungujú. Aaaa!